jsem počula mojich rodičů, ako mali sex. A to já jsem našich přitom aj viděl. Několikrát. Při prvom raze jsem si myslel, že trénuju. Co? Grécko-rímské zápasenie vtedy fičalo. Víš? Aha. A koľko si mal rokov? 5-6. Potom jsem jich načapal na Silvestra 1996. To si tak dobře pamätáš? Mhm. Presne 31. decembra. V rádiu hrala Macarena, tohoročný hit. Aha. Odtedy tu pesničku nemůžem počuť. Namiesto klipu vždycky vidím, ako... Už jsem byl starší, takže hned mi bylo jasné, že nenacvičuju choreografiu. A proč si nedávali pozor? Tak oni hovorili, že to je také prirodzené, že naturálne, že... A že mám vždy klopať. Len jsem netušil, že aj na obývačku. O, zlaťušík. No ale vieš, čo bolo najhoršie? Čo? Keď som načapal babku s detkom. Do letnej kuchynky som odtedy nemohol vkročiť. No počkaj, a ty si chápal, čo robia? Mal som 16. A oni vtedy ešte... Babka hovorila, že ide vyklepať rezne a namiesto toho detko vyklepal babku. Ale malo to aj svoje výhody. Aké? Nikdy som za tým nemusel absolvovať rozhovor o sexe. Vždy mi všetko názorne ukázali. A predviedli. Aha, tak preto si taký. Taký? Čo? Nič.